Chceš obývačku, ktorá bude krásna aj o 10 rokov? Dnes si ukážeme, ako na to. Začni sedačkou. Siahni po neutrálnych tónoch. Krémová, piesková, béžová. To sú farby, ktoré nikdy nevyjdú z módy. Pod sedačku samozrejme patrí koberec, ktorý bude len ticho doplňať, nie kradnúť pozornosť. Jednoduchý, s jemným vzorom alebo štruktúrou, ideálne z prírodného materiálu. Veľký rozdiel spraví aj správne vybratý konferenčný stolík. Namiesto jedného veľkého, objemného kusu zvoľte radšej niečo vzdušnejšie. Okrúhly, hranatý, v organickom tvare alebo pokojne aj set 2 stolíkov. Veľmi dôležitým prvkom je osvetlenie, ktoré je často podceňované. No v skutočnosti má obrovský vplyv na to, ako sa doma cítite. A teraz prichádza zázrak. Doplnky. Tu si môžeš dovoliť farby a meniť ich podľa sezóny alebo nálady a základ ti zostáva stále nadčasový. Z týchto všetkých kúskov som vytvorila až 4 úplne odlišné obývačky. Základ zostal vždy rovnaký, neutrálna sedačka, koberec, kreslo, menili sa len doplnky. A práve to je kúzlo nadčasového interiéru. Raz si minimalistka, inokedy ideš do farby, inokedy do prírody. A pritom si stále doma. Na Favi nájdeš všetky tieto kúsky a ešte oveľa viac. Chcela by si, aby sme si na budúce ukázali, ako si zariadiť nadčasovú spálňu alebo radšej detskú izbu? Daj mi vedieť do komentára.